Začíná 7. vysílání Vinemaxu. Zdravíme vás ze stráže. 30. dubna se u nás stavěla Mája. Podíváme se na její přípravu. Dobíme. Já chci vychodit okolo, víte co? Tak nám nedaj nám. Potom pokračoval zvyk pálení čarodějů. Na čarodejnice jsme se důkladně připravovali. Dubna nás čekaly čarodějné zkoušky. Let na koštěti. Skok přes oheň. Jo, ten plášť, viděli jste. To je elegance. Ne. Čarodejný flus. Jo. Házení pařádkem. Kouzelný hadík. Čarování s lekvary. Tak, zkoušíme, jestli vám to půjde. Koukněte se. Koukněte, jestli vám jdou. Fuj, tady byl ve spole. Jestli to ale půjde, to je moc vysoko na to. Tak to dejte do... Ježiš! Skládání kouzelného zrcadla. Ochutnávka lektveru. A zatancovali jsme si. S jedním okem letí nad potokem. Letí jako hejno ptáků. Věděži bab na smetáku. Nakonec jsme spálili košťata a čarodejnice. Ještě? A ještě chvíli já tu pečou pustit. Ježiš, teď nám to chytne. Čarodejnice ze stráže, předá malý slovo do hlavy, letu zdar! Děkujeme našim českým kamarádom za slovo. Aj na Slovensku patrí medzi najkrajšie májové tradície stavanie mája. Maj bol pôvodne mladý stromček, najčastejšie smrkový, jedlový alebo brezový. Už po stáročia chodili mládenci do lesa, aby si tam každý pre svoje milované dievča vyťal najkrajší stromček. Postavenie mája pred domom dievčaťa bolo verejným vyznaním lásky mládenca k dievčaťu. Toto vyznanie dostávala tá, ktorá už mala milého, alebo tá, ktorú si chcel mládenec získať. Ako symbol lásky bol pred domom dievčaťa vystavený celý mesiac. Čím bohatší bol maj vyzdobený, tým väčšie bolo bohatstvo devy súcej na výdaj.
Aby nebolo ostatným dievčatám ľúto, mládenci im postavili maj uprostred dediny. Voľakedy sa maje stavali v noci ticho a tajne, neskôr hlučne a s veselou muzikou. Dnes sa sadí tento symbol života symbolicky uprostred námestia v obci, aby nám pripomenul dávne tradície predkov. Na 1. maj podvečer býva veľká sláva. V dedine sa zídeme na stávanie mája. Veselo vždy všetkým je, každý sa hneď usmeje. Veď už stojí krásny maj, každou farbou stužka hraj. Zabavme sa, veselme sa, veď začína mesiac krásny, každý o ňom hovorí, každý o ňom básni. V máji vie to mladá cháska, v celom svete kvitne láska. Sadíme my maje, čo nám dajú za ne, pálenky červenej do krpky hlinenej. Maj, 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 zelený, pod obločkom sadený. Stavaj, dievča, hore, sadíme ti maje, ak hore nestaneš, mája nedostaneš. Maj, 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 zelený, pod obločkom sadený. Hej, maje, maje, nerúbané, hej, dievky sú nám nekúpané. Maj, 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 zelený, pod obločkom sadený. Bosk je jedným z prejavov náklonnosti k ľuďom, srdcu blízkym, ale aj vyjadrením lásky a v 1. májový deň by mala byť obdarovaná každá žena. Podľa starých zvykov by mali muži poboskať svoju milú na 1. mája pod rozkvitnutou čerešňou. Dievča, ktoré dostane bosk pod kvetmi čerešne, by malo mať dostatok lásky počas celého roka. Jednou z tradícií sú aj priania lásky. Tie sa napíšu na papier a zakopú sa pod čerešne. Dávam vaše prianie splník, ak aj druhá strana cíti to, čo vy, len sa nevie rozhodnúť. Má to však jeden háčik. Na tom zakopanom papieri si musíte odsediť celú noc. Májové slávnosti sú plné tradičných zvykov. Jedným z nich je aj to, že prvomájovú rosu považovali na celom Slovensku za účinný liek a za preventívny prostriedok proti bolestiam. Ľudia s ňou umývali oči, natierali lišaje a podobne. Rovnako zázračné účinky mal aj májový dážď. Na strednom Slovensku sa dievčatá postavili na dážď a 3 razy odriekali. Dážď, dážď, májový dážď, budú mi od teba vlasy rásť. Máj je obdobím lásky a zrodu nového života. Všetko živé, čo prišlo na svet v máji, malo sa zdarne vyvíjať. Mláďatá zvierat, mačiatka, jahňatá, húsatá mali byť na chov najvhodnejšie. Deti narodené v tomto mesiaci majú byť šťastné, no pretože sú stromy obsypané bielými kvetmi. Ľudia narodení v máji začnú vraj skoro šedivieť. Je zaujímavé, že pre uzatváranie sobašov bol máj považovaný za najmenej vhodný mesiac celého roka. V niektorých obciach si okrem sadenia májov uchovali aj starý slovanský zvyk, čistenie a otváranie studničiek. V minulosti si totiž ľudia vážili vodu o mnoho viac ako dnes. Uvedomovali si, že aj bez jej životodárnej sily by sa nezaobišli ani oni, ani zvieratá, ani nič živé. Ľuďom poskytovala príjemné osvieženie, zaháňala smäd počas horúcich letných dní. Vďaka dostatku vlahy bola úroda bohatšia v sadoch, na poliach i záhradách. Darilo sa dobytku i všetkému živému navôkol. Veď nie nadarmo sa hovorilo. Dobrá studňa v suchú vodu dáva, dobrý priateľ v núdzi sa poznáva. Preto po zimnom období k tradičným jarným zvykom patril aj čistenie studničiek.
očistiť vyvierajúci prameň od napadaných konárov a nafúkaného listia prislúchalo kedysi slobodným mládencom. Týmto činom prejavovali svoju úctu k životodarnej sile tejto vzácnej tekutiny. Verili, že čím viac studničiek vyčistia, tým zdravší budú. V niektorých regiónoch sa hovorilo, že ten, kto vyčistí aspoň 7 studničiek, zbaví sa na celý rok nielen bolesti hlavy, ale aj všetkých hriechov. Nezabúdajme na to, čo nám ponechali naši predkovia. A nedovolme, aby naše dedičstvo upadlo do zabudnutia.